Žijú na ostrove, kde je jediným spojením so svetom helikoptéra. Predstavte si miesto, kde o vašom programe nerozhoduje kalendár, ale výhradne počasie. Ostrov Stora Dímun na Fajerských ostrovoch je domovom rodiny, ktorá tu žije už po dobu 8 generácií. Sú úplne izolovaní od moderného sveta. Deti tu vyrastajú uprostred čistej prírody a od malička vidia prirodzený kolobeh života. Od narodenia zvierat až po drsnú silu oceánu. Matka tejto rodiny hovorí o dôležitej lekcii. Byť sám neznamená byť osamelý. Osamelosť je len pocit vnútri nás. Na tomto ostrove majú všetko. Prírodu, zvieratá a jeden druhého. Najviac ju desí dnešný svet plný internetu. U nich doma platí prísne pravidlo. Pri stole neuvidíte žiaden telefón. Ľudia podľa nej strácajú schopnosť byť spolu priamo a vnímať skutočnú prítomnosť toho druhého. Príroda ich učí pokore a tomu, že v živote si nemôžete vybrať len tie pekné, slnečné dni. Musíte prijať všetko alebo nič. Hoci nemajú luxus, hovorí, že sa cíti neskutočne bohatá vďaka malým tichým momentom uprostred ničoho. Vymenili by ste na mesiac svoj smartfón za takýto život v divočine? Napíšte mi.